Našiel som vstup do starej štôlne, alebo nie? Posúďte z nasledujúcich záberov, či sa mi to podarilo, alebo nie. Je jasné, že sa na toto miesto musím ešte vrátiť s motikou. Nevedel som odolať pokušeniu a musel som zverejniť tieto prvé zábery z možno objavenej starej štôlne. Zaujímavé. Moje podozrenie sa potvrdilo. Je tu štrbina. Sledujte, tá štrbina sa zdá byť celkom hlboká. Je sice uzulínka, ale pozerajte, mám drevo dlhé asi 1,5 metra a bez problémov som ho strčil dovnútra. To by som povedal, že toto skúsim sa podotýkať tých okrajov, ale typol by som si, že vzhľadom na to, ako to drevo reaguje v tej jame, že je to v skale a minimálne 1,5 metra tá diera siaha do hĺbky. Je jasné, že momentálne by sa tádiaľto za mnou prepchal len 5 mužík, ale vyzerá to veľmi nádejne. Dobre, pri dnešnom natáčaní samozrejme nevedel som tu nakopať, ale vôbec som nečakal, že tu nájdeme takúto dieru. Možno pri niektorej neskoršej epizóde toto miesto preskúmame lepšie. Tu nás sa všade na okolí hľadala meď, čiže ak uvidíme zelenú alebo modrú farbu, tak vieme, že sme na stope.